Dobré ránko, dneska je teda posledná adventná nedeľa. My sme sa opäť raz vybrali na turistiku. Tentokrát to teda bude taký fakt, že lajtík. Bude to teda skôr taká prechádzka. Prvá teda prechádzka bude smerom od chaty Žiar, ak sa nemýlim, v Rajeckej Lesnej, smerom... Tu sa už narúživá turistka pýta do auta. Bude smerom na Gejzír a druhá by teda mala viesť chate Pastuch, kde by sme si mali dať také kolečko, ale samozrejme to sa ešte po ceste uvidí, pretože máme tam ešte jeden záložný plán, takže po ceste uvidíme, ako sa rozhodneme. Vybrali sme takúto nenáročnú trasu, pretože naša kamoška, ktorá chodí s nami, už je v 6. mesiaci tehotenstva a nechceme ju nejako zbytočne, by som povedala, ohrozovať nejakými náročnými turistikami. Takže vás dneska opäť zoberieme so sebou, aby ste sa teda mohli pokochať aj vy výhľadmi, pohľadmi a nejakými takými možno, že aj vecami, o ktorých ste nevedeli. Stále máme dôvod raz, túžiš zlietnúť k výšinám, k hviezdám. Snáď vieš lietať, ver, že niekam zvládneš prísť, ak vôľu máš. Keď ti krídla chýbajú, nesmieš sa báť. Vieme to výzva, zvíťazíme nad ňou snáď. Stále žijeme bláznivý život, no tak rob, čo máš rád. Viac nám netreba, kým máme pre seba ten úsmev na každý deň. Máme úsmev na každý deň. Máme v pláne nájsť ten úsmev na každý deň. Poď so mnou, život pred sebou, život pred sebou. Máme, kým je úsmev na každý deň. Zima bola dlhá, aj keď možno trvá. Snažím sa žiť život, aké píše bola prvá sekunda života, nemusí byť nuda. Nebuď taká sklamaná, kryjeme si chrbát. Všetko sa časom spraví. Možno je to jak návyk, to je to, čo ťa trápi. Nerob si plány, to je top terapia. Smiech je najlepší liek, čistý jak liek. Nemrať sa na mňa, veď vieš, že som aký som a ty tiež bude pohode. Aj keď ti krídla chýbajú, nesmieš sa báť. Počuješ? Vieme to výzva, zvíťazíme nad ňou snáď.